Milí priatelia, ahojte, pozdravujem vás a vítam vás pri tzv. Pondelkovom štarte. Je to v podstate nový projekt, ktorý som si vymyslel a cieľom je vzdelávať vás, ľudí, verejnosť, vzdelávať mojich klientov, mojich spolupracovníkov a skrátka obohacovať sa navzájom. No a každé takéto vysielanie bude mať v podstate nejaké 3 alebo 4 časti. Ja som povedal, že budem to robiť každý pondelok až do odvolania, čiže každý pondelok o 19:00 sa môžete tešiť na dávku informácií, budeme sa baviť približne pol hodinku a ako prvé, čo bude prvý bod, tak povieme si vždy, čo sa nejako udialo minulý týždeň a čo sa udeje tento budúci týždeň. Myslím tým vo svete zdravia a takisto aj v mojom týme, v mojej firme a s mojimi spolupracovníkmi. Ako druhé povieme si nejaké novinky, ak nejaké budú. Ako tretie si dáme tzv. Školu zdravia. A v rámci školy zdravia vždy každý deň rozoberiem nejakú tému. Dneska to budú téma, taká pekná téma, že plesne a mykotoxíny. A štvrtý bod bude tzv. Škola úspechu a v rámci nej si povieme, ako sa nebáť a urobiť prvý krok. Čiže ako vidíte, program je bohatý a chcel by som to stihnúť do pol hodinky, takže nebudem nás okradať o čas, ale poďme rovno na to. Čiže čo sa udialo a udeje? Ja som začiatkom tohto roku robil webinár, kde som hovoril o tom, že ako sa stať poradcom pre zdravie. A tento webinár bude mať pokračovanie. Čiže naozaj poviem skromne, že mal úspech, bolo nás tam vyše 20 ľudí pripojených, ktorí vlastne chceli vedieť, ako sa stať poradcom pre zdravie, ako pracovať so skenerom, ako odporúčať kvalitné produkty, ako samozrejme byť za to aj dobre ohodnotený. A budeme mať pokračovanie. To pokračovanie bude 29. januára, čiže kto ste boli na prvom vysielaní alebo zmeškali ste prvé vysielanie a chcete pokračovanie a ako keby takú nadstavbu toho, ako byť poradcom pre zdravie a pomáhať druhým ľuďom, byť za to dobre ohodnotený, tak určite si potom príďte vypočuť aj tento webinár. Ďalej, 15. februára budem spolu aj s mojou spolupracovníčkou na evente v Bratislave, ktorý sa volá Evolution. Možno ste to viacerí z vás už počuli, je to veľká organizácia, ktorá organizuje rôzne eventy na Slovensku aj v zahraničí. Bude to napríklad Jan Rak, taký hlavný prednášajúci, a bude tam viacej speakerov. No a ja s mojou kolegynkou budeme mať priamo tam stánok, kde budeme hovoriť informácie o skeneri, o zdraví, o tom, ako si môžete oskenovať svoje zdravie, budeme si tam môcť termíny zarezervovať, budete sa môcť vypýtať rôzne otázky, čiže kde nás nájdete, tak nájdete nás 15. februára na evente Evolution. Čo sa ešte udialo minulý týždeň, tak mám veľmi peknú recenziu od mojej klientky. V podstate táto klientka vravala mi, že cca pol roka alebo 6 mesiacov mala problémy so žalúdkom. Čiže veľké bolesti, ktoré musela tlmiť liekmi, čo samozrejme nechcela robiť dlhodobo, pretože vie, že je to iba riešenie dôsledku. No a čuduj sa svete, prišla na sken, zistili sme, že má v tele premnožené baktérie, nasadili sme správne produkty, odstránili sme z tela baktérie, samozrejme, že upravili sme trošku aj stravu a potom mi poslala recenziu, že za 3 týždne už neberie žiadne lieky od bolesti a jej to prešlo. Takže to je vlastne iba potvrdenie toho, že keď sa urobí správna diagnostika, tak potom to riešenie je oveľa rýchlejšie, pretože vieme presne, kam máme venovať tú pozornosť. Dobre, poďme ďalej. Ideme na novinky. A v podstate k novinkám poviem toľko, že aktívne sa pripravujú nové produkty v našej firme Life Prosper a takisto sa pripravuje aj nové testovanie. Konkrétne testovanie budeme robiť z moču na to, že koľko máte v tele minerálov
a budeme potom robiť testovanie z krvi, zo suchej kvapky krvi na cukrovku. Takže určite vás budem včas informovať, keď to bude už na trhu. Dobre, poďme teraz na tretí bod našeho vysielania, našeho tzv. Pondelkového štartu, a to je škola zdravia. Dneska som si pripravil tému pre nás plesne a mykotoxíny. Všetko to, o čom hovorím, je verejne dostupné v knihách, v rôznych štúdiách a článkoch a budem to obohacovať o nejaké moje poznatky. Takže poďme sa porozprávať najprv, že aký je vôbec medzi nimi rozdiel a čo to v podstate sú plesne a mykotoxíny. No, pleseň nie je nič príjemné. Vieme každý z nás, čo to je. Môže to byť na potravinách, môže to byť v našej stene, v kúpeľni alebo v hociakej izbe a dokonca môžeme to mať aj v našom tele. Bavíme sa, že na 99% môžeme mať pleseň v čreve. Tam sa to najviac vyskytuje. Mykotoxíny sú toxické látky, ktoré plesne vylučujú. Čiže v podstate mykotoxín je produktom plesní. A tieto mykotoxíny môžu potom kontaminovať napríklad aj potraviny a rôzne krmiva. V podstate najčastejší zdroj, ako sa dostávajú plesne a mykotoxíny do našeho ľudského tela, je z potravín. Vymenujem vám 5 najčastejších zdrojov mykotoxínov. Ako prvé sú to obilniny, hlavne pšenica, kukurica, jačmeň a ovoz. Ďalej, máme v orechách mykotoxíny, to je veľmi veľký zdroj, hlavne arašidy a potom mandle. Ďalej, potom môžu sa nachádzať mykotoxíny aj v kávových zrnách, a v sušenom ovoci a dokonca ešte aj v mlieku a mese. A to pretože to je sekundárna kontaminácia cez krmivo. Čiže ak to zvieratko papalo krmivo, ktoré bolo kontaminované mykotoxínami, tak potom bude kontaminované aj jeho mäso alebo jej mlieko. No a mykotoxíny sú silne karcinogénne látky, ovplyvňujú funkciu obličiek, bohužiaľ negatívne, spôsobujú poškodenie pečenia, nervového systému a dokonca veľa z nich má estrogénne účinky, čiže v podstate dá sa povedať, že feminizujú mužov alebo robia šarapatu u žien so ženskými hormónmi a teda ovplyvňujú aj reprodukčný systém. To znamená, že môžu spôsobovať aj problémy s plodnosťou. Povieme si teraz, že ako sa chrániť voči mykotoxínom v potravinách. Samozrejme, ako také prvotné opatrenie je správne skladovanie potravín, čiže chladné a suché miesto. Ja vám môžem porozprávať samotne z môjho života skúsenosť, ako chladnička vám vie veľmi dobre uľahčiť život a je to naozaj dobrá investícia. My keď sme bývali ešte v starom byte, tak mali sme tam chladničku, kde sa proste potraviny pokazili po 3-4 dňoch, lebo bola stará, naozaj mala, ani nespočítam niekoľko rokov tá chladnička mala a tam naozaj sa tvorili plesne. Aj v chladničke a potom aj v tých potravinách. A teraz bývame v novom, máme novú chladničku a tie potraviny vydržia ďalekonásobne dlhší čas. Čiže to by som ako prvé urobil také opatrenie, mať kvalitnú chladničku. Potom, druhý bod je samozrejme kontrola kvality potravín. Čiže nakupujme od overených dodávateľov, overených výrobcov. Viem, že slovenské potraviny alebo proste potraviny vyššej kvality sú niekedy aj drahšie, ale oplatí sa to. Ďalej, ako sa chrániť pred mykotoxínmi? Samozrejme, nejesť potraviny, ktoré sú plesnivé. Priznám sa, že dlhé roky som robil tú chybu, že ak som našiel pleseň na nejakej potravine, tak som proste iba odrezal tú plesnivú časť a zvyšok som zjedol. Dobre, keď to povedzme je, celý bochník chleba a je tam jedna trošku pleseň, tak dobre, odrežem polovicu toho chleba a tú zvyšnú môžeme zjesť. Ale ak sa povedzme nachádza pleseň, na jablku, na syre, už to nejedzte. Proste ja viem, mrzí nás to, ale celé to treba vyhodiť. Tá pleseň a tie mykotoxíny už sú všade v tej potravine, aj keď to my nevidíme, ale je to pod tým povrchom. A jak
ja neviem, je plesne povedzme na pomaranči, ono to do toho vnútra cez tú šupku prešlo a je to aj v tom pomaranči. Čiže nejesť potraviny, ktoré boli, ktoré mali na sebe pleseň, ani keď to odrežete, úplne to už vyhoďte. No a samozrejme ďalším ešte posledným bodom je dôležité kvalitné spracovanie, pretože niektoré mykotoxíny sa ničia vysokými teplotami a tým pádom viete tým zabrániť, aby sa dostali do vašeho tela. Bohužiaľ, niektoré plesne my môžeme aj dýchať, preto je dôležité mať v našich domácnostiach čistý vzduch a aby ste nemali veľmi vlhké prostredie. OK, porozprávame si teraz miesta v tele, kde sa mykotoxíny a plesne vyskytujú. Ako som vravel, na 99% sa bavíme o tráviacom trakte. Mykotoxíny vstupujú do tela najmä cez tráviaci trakt a v ňom sa potom zhromažďujú. Ako prvé, tak spôsobujú oslabovanie črevnej membrány, čiže črevnej sliznice. Dnes je veľmi známy pojem syndrom prepúšťajúceho čreva a toto môžu spôsobovať práve plesne a mykotoxíny, pretože spôsobujú v čreve zápal a ten zápal oslabuje črevnú stenu. Ďalej je to samozrejme narušenie vstrebávania živín. Ja skenujem naozaj veľa ľudí a ak majú v tele plesne alebo mykotoxíny, to sa dá všetko zistiť na mojom skeneri, tak väčšinou majú títo ľudia problém aj s tým, že majú málo minerálov a málo vitamínov. Ale to nemusí byť, že oni ich nejedia, že ich nepríjmajú, len sa nevedia do tela vstrebať. Takže aj toto napríklad vieme zistiť na našom skeneri. Bohužiaľ, trpí pri tom všetkom pečeň. Tieto mykotoxíny vedia bohužiaľ zničiť alebo teda poškodiť pečeňové bunky. Nadmerný rast plesní v tele, najmä kvasiniek, keďže kvasinky ako napríklad Candida rátame tiež do plesní, tak prispievajú k tráviacim problémom, ako je nafúkovanie, nadúvanie, plynatosť, krče, hnačka alebo zápcha. A bohužiaľ, ale teda premnoženie plesní často súvisí s nadmernou konzumáciou cukru a cukor nie je len v koláčikoch a čokoládkach a cukrovinkách, keksíkoch, ale je to aj v chlebe, v rožkoch, v buchtách a v kadejakom pečive, pretože to je pšeničná múka, to je lepok a to sa v tele premienia takisto na cukor. Čiže ak si poviete, že nebudete papať večer čokoládu a namiesto toho zjete rožok alebo zjete nejakú buchtu, je to to isté. Áno, vo vašom tele sa to správa úplne takisto a vlastne toto podporuje rast plesní. Ako druhé sa môžu nachádzať v krvnom obehu. Keď sa mykotoxíny dostanú z čreva do krvi, tak sa potom rozšíria do celého organizmu a to má za následok oslabenie imunitného systému a spôsobuje to takisto aj zápalové procesy v cievach. Po tretie sa môžu hromadiť v obličkách, keďže vlastne telo sa snaží tieto plesne vylúčiť aj močom, tak kvôli tomu sa potom tie plesne môžu dostať do obličiek. A bohužiaľ teda poškodzujú kvalitu a silu našich obličiek. Ďalej, po štvrté, je to mozog a nervový systém. Mykotoxíny môžu, a teda nie, že môžu, ale oni aj narúšajú nervové funkcie, čo môže viesť napríklad k bolestiam hlavy, poruchy pozornosti, poruchy koncentrácie, dokonca niekedy až k neurologickým ochoreniam. Za piate sú to hormonálne systémy a pohlavné orgány. Mnoho žien má plesne na svojich pohlavných orgánoch, ale samozrejme aj muži. Najčastejšie je to spôsobené vtedy, ak užívali antibiotika, to naruší napríklad vaginálnu mikroflóru a tým pádom je tam ľahšia pôda pre premnoženie plesní. Za šieste tu máme pokožku a nechty. Určite ste to zažili, alebo ste to minimálne videli, že niekto mal plesne na nechtoch alebo na pokožke. To je už ten akutný prípad, kedy vlastne mám v tele toľko veľa mykotoxínov a toľko veľa plesní, že už mi to vyráža von na pokožku.
Za šieste máme tukové tkanivo, čiže tu by som chcel dať taký varovný prst pre ľudí, ktorí majú nadváhu. Teraz ja sa nechcem naozaj nikoho dotknúť. Veľakrát sa mi stáva to, že keď príde ku mne človek na sken, ja sa ho pýtam, aké má zdravotné problémy, čo ho trápi. No veľakrát sa mi stáva to, že si ku mne sadne človek, ktorý má možno 50 kg nadváhu a ja sa ho spýtam, aký máte zdravotný problém, čo vás trápi, alebo teda, či by ste chceli niečo riešiť a on mi povie, že nič. Jasné, treba mať pozitívny prístup, treba mať pozitívne myslenie, ale treba si priznať aj realitu. Nie je dobrá nadváha, nie je dobrá obezita. Aj keď nejako nepociťujete zatiaľ zdravotné problémy, tak minimálne sa v tom tukovom tkanive hromadia mykotoxíny a plesne, ktoré tam majú doslova úžasnú živnú pôdu a oni potom vystrkujú rožky v úvodzovkách a oslabujú nám imunitu. Čiže už len kvôli tomuto by bolo dobre sa toho tukového tkaniva zbaviť. Aj samozrejme tých dôvodov je oveľa viacej. OK, takže toto boli miesta, kde sa vedia zhromažďovať plesne a mykotoxiny. Poďme sa porozprávať o tom, ako telo zbavuje organizmus od plesní a mykotoxínov. Čiže ako prvé, to už som aj napovedal, je to moč. Preto je dôležité dodržiavať pitný režim. My sa močom čistíme. Priemerne by sme mali ísť na malú toaletu, aby sme si to nepomýlili, 6 až 8 krát denne. Áno? Ak by ste išli na veľkú toaletu 6 až 8 krát denne, tak to už je problém, ale na malú toaletu by sme mali ísť 6 až 8 krát denne. To je úplne v poriadku. Vtedy sú obličky v poriadku, teda je to taký signál, že sú obličky v poriadku a my sa čistíme. Ďalej, pečeň pomáha tým, že vlastne produkuje žlč, pomáha ničiť tiež plesne a mykotoxíny. A za tretie to je potenie, pretože aj potením sa síce malé množstva, ale aspoň niečo sa vie aj potením dávať von z našeho tela. Čiže pohyb, šport, sauna, teplý kúpeľ, všade, kde sa spotíme, je pre nás veľmi, veľmi prospešné. Poďme sa teraz porozprávať o tom, že ako sa brániť proti premnoženiu plesní a mykotoxínov v našom tele. Čiže poďme sa porozprávať, čo robiť, aby sme nemali plesne v tele. Ako asi tušíte, na prvom mieste je úprava stravy. Treba urobiť malé úpravy, nič drastické. Ako prvé by som obmedzil ten biely rafinovaný cukor a samozrejme výrobky, kde sa ten cukor nachádza. Čiže rôzne koláčiky, pochutinky, cukrovinky, čokoládky. Ja viem, cez sviatky toho bolo teraz veľa. Ďalej, obmedzil by som bielu múku, čiže pšeničnú múku hlavne. A ako sme si hovorili, chleba, rožky, buchty, pizza, cestoviny, korpusy, všetko, čo je zo pšeničnej múky, by som obmedzoval. A obmedzil by som fermentované potraviny, hlavne alkohol. Ďalej, čo treba do stravy zahrnúť, tak sú probiotika. Za mňa najlepším probiotikom, ktoré ľudstvo vymyslelo, je kyslá kapusta. Ak by som povedzme vám zistil na mojom skeneri, že máte plesne a potrebujete doplniť probiotika, odporúčil by som vám po dobu 3 až 4 týždňov dať si každý deň jednu myštičku kyslej kapusty denne. Čo by som vám odporúčil je konzumovať potraviny s antimykotickými účinkami, čiže s protiplesňovými účinkami, napríklad cesnak, oregano a kokosový olej. OK, za druhé, tu máme samozrejme podporu imunity. Čiže ak moje telo má dobrý imunitný systém, si to predstavte, že to sú ako keby vaši vojaci, to je vaša armáda, ktorá bojuje proti votrelcom. A pleseň alebo mykotoxín, to je votrelec. Áno, to je proste nepriateľ pre naše telo. A imunita, ak je silná, tak vie voči tomu bojovať a zneškodniť ich. Čiže ako podporovať imunitu?
vitamíny, minerály, slnko, pohyb, zdravá strava. Áno, to by sme sa mohli potom baviť celú ďalšiu prednášku o imunite, ale treba na to myslieť. No a za tretie je proste využiť nejaký doplnok výživy, ktorý vám tie plesne z tela dá preč. Aký doplnok výživy to je? Najlepšie, čo môže byť, tak je kremelina. Podľa mňa už mnohí z vás ste o kremeline počuli, keď nie, tak je to vlastne taký biely prášok, biely prášok, ktorý pochádza z mora, je to vlastne riasa. No a vlastne tento biely prášok má v našom čreve vynikajúce účinky. Volá sa to, že absorpčné účinky, čiže je to ako keby taká špongia a vie navsiaknuť na seba presne tieto plesne a mykotoxíny. Ak si to nájdete aj na internete alebo sa spýtate hocakých odborníkov, najlepšie, čo môže byť, je kremelina. Ja tú kremelinu mám veľmi rád, pretože dokonca môžu to užívať aj tehotné ženy. A si zoberte, že ak to môže užívať tehotná žena, ktorá má v sebe bábätko, tak je to dobré. Je to bezpečné. Áno. Kremelina takisto pomáha odstraňovať zvyšky plesní, zvyšky iných patogénov zo stien čriev, podporuje tým pádom zdravú mikroflóru a znižuje premnoženie iných plesní. V kremeline sa nachádza oxid kremičitý a ten prispieva aj k posilneniu črevnej steny. Čiže čistí črevo a zároveň ho aj posilňuje. Ja svojim klientom odporúčam organickú kremelinu, je to v takejto dozičke, je to v kapsulkách, berú sa 2 kapsule ráno na lačno a 2 večer. Cenovo to vychádza 33 €. Podotýkam, je to organická kremelina, pretože na trhu sú rôzne, sú potravinárske, priemyselské, také by som moc nekonzumoval. Najlepšie, čo môžete urobiť, je mať organickú kremelinu. Áno, je špeciálne čistená a vyrábaná, aby bola čo najlepšia pre zdravie človeka. Takže priatelia, toľko k plesniam. Bola to taká plesnivá téma, ale už sme sa cez ňu prebojovali. A poďme teda na poslednú tému dnešného vysielania. Nazval som to Škola úspechu a dnešnou teda témou v rámci Školy úspechu bude ako sa prestať báť a urobiť prvý krok. Prvý krok mám na mysli ten, povedzme, že napríklad na mojom vysielaní Ako sa stať poradcom pre zdravie bolo vyše 20 účastníkov. A ja si dovolím tvrdiť, že mnohí z vás sa bojíte urobiť ten prvý krok. Bojíte sa zaplatiť si peniaze za skener, aj keď to nie je nejaká horibilná suma, ale bojíte sa vykročiť na tú cestu. A otázka znie prečo. Keď sa nad tým zamyslím ja, tak mne z toho vyplýva to, že bojím sa urobiť prvý krok, bojím sa začať pretože mám nejaký strach. Strach napríklad to môže byť zo zlyhania. Môže to vyplývať z toho, že chcem byť dokonalý. Chcem byť perfektný. Chcem vyzerať v očiach druhých ľudí dokonale, bezchybne. A tým pádom mám strach začať, mám strach urobiť prvý krok, pretože sám seba klamem, že ešte nie som pripravený, ešte nemám dostatočné množstvo informácií, ešte si to musím naštudovať. A ja hovorím, že takéto ľudia sa pripravujú na to, aby boli pripravení. A nikdy nebudú pripravení a nikdy nezačnú. Áno, je to proste sebaklam. Ďalej, napríklad môžeme tam mať strach z poníženia. Strach z toho, že keď začnem, keď urobím prvý krok a zlyhám, budem zahanbený alebo budem mať nejaké poníženie, budem mať nejaký výsmech. Takisto môže tam byť, povedzme, strach z odmietnutia. Čiže z toho, keď, povedzme, urobím nejaký prvý krok, dajme tomu, že keď som už použil príklad s môjim skenerom, začnem pracovať s takýmto skenerom, oslovím niekoho, či by chcel prísť na diagnostiku a on ma odmietne. A z tohto môže mať strach a preto
si bude vymýšľať všetky možné výhovorky na svete, aby som nemusel začať. A viete, to je, za mňa je to ako fakt veľký problém, pretože na jednej strane my niečo chceme. Vy niečo chcete. To nemusí byť teraz robiť so skenerom, áno, to môže byť to, že povedzme chcete zmeniť prácu, chcete začať niečo nové robiť, chcete proste začať cvičiť napríklad, alebo začať variť, alebo ísť na nejaký kurz. A na jednej strane to vy chcete. Ale v nás vnútri je nejaká časť našej osobnosti, ktorá to sabotuje. Ktorá nám proste hádže polena pod nohy. Ktorá doslova je jak keby môj nepriateľ. Hej. A odkiaľ to pochádza? No z tohto, čo sme si teraz povedali, pretože je to nejaký strach. Buď strach zo zlyhania, strach z poníženia, alebo strach z odmietnutia. Ak chcete, tak môžete to skúsiť rozpitvať viac dopodrobna, že z čoho konkrétne ten strach môže prameniť. Ale ak si uvedomíme jednu v podstate takú banálnu vec, ale keď si to naozaj na 100% uvedomíme, tak vlastne tieto obavy urobiť prvý krok zmiznú. A to uvedomenie je to, že nikdy nebudem 100% dokonalý. Nikdy nebudem 100% bez chyb. Nikdy nebudem všetko 100% vedieť. Aj keď vykročím a urobím ten prvý krok, aj potom sa budeš musieť učiť. Aj potom budeš musieť na sebe pracovať. Aj potom budeš zažívať nejaké odmietnutia, aj možno o rok od toho, čo to budeš robiť. A keď po tej ceste budeš kráčať rok, aj potom budeš zažívať nejaké polena pod nohami. Čiže jak keby my sa tomu nevyhneme. Tým, že budeme ten náš prvý krok odsúvať, my sa nevyhneme tým prekážkam, len proste ich odsúvame ďalej. Ale oni si nás raz počkajú. Hej. Mne v tomto pomáha taká myšlienka, že keď si uvedomím, že koľko toho som už mohol získať, keby som nemal strach urobiť ten prvý krok. Možno niekto z vás sa odhodláva už rok urobiť nejaký prvý krok. To sa ešte aj rímuje. A otázka na vás, kde by ste boli, keby ste to urobili? O čo ste všetko prišli? A čo by ste mohli získať, keby ste to urobili? Ak ten prvý krok urobíte, tak dobre na tom je už iba to, že ste vykročili, že ste konali. A verte, že tie ostatné veci, ostatné informácie sa už naučíte počas tej cesty. Keď sa pozriem na nejakú moju prax, tak ja som to tak urobil vždy. Keď som sa do niečoho nového púšťal, tak ja som vedel, že na to, aby som sa stal dobrý v tej mojej činnosti, to potrebujem robiť. Aj keď som povedzme začal robiť toto skenovanie zdravia, tak áno, prvých 10-20 ľudí, samozrejme, že to boli nejakí moji blízki, nejakí moji známi, proste boli pokusní králici. Hej? A jasné, že som to tam aj nejako pokazil. Jasné, že som zlyhal v niečom, hej? Ale na to, aby som sa v tom stal dobrý, ja to potrebujem začať robiť. Čiže také moje nejaké na záver motivačné odporúčanie je nebrať sa tak vážne. A dovoliť si zlyhať, to nie je žiadna tragédia. Ak sa vám niekto bude smiať, v poriadku. Mne sa vysmievajú ľudia kopec. Áno, zažil som také veci, tu vám potom možno v iných videách porozprávam niekedy. Ja sa stále hovorím, že po šumnom dievčati aj klebety padajú. Čiže je to normálne, tomu sa takisto nevyhneme. Možno poznáte ten citát, že buď budete kritizovaní za to, že nič nerobíte, alebo za to, že niečo robíte. Ale k kritizovaniu sa stále nevyhnete. Čiže neberte sa tak vážne a urobte ten prvý krok. Priatelia,
Z mojej strany je to teda k tomuto vysielaniu všetko. Pozerám, že máme presne pol hodinku. Sa mi zdalo, že tu ešte niekto písal nejaké otázočky, tak ja sa k tomu pokúsim vyjadriť. Máme tu otázočku: ovsené vločky sú vhodné miesto pečiva? Určite áno. Na miesto pečiva určite áno. V rámci pečiva ja odporúčam konzumovať keď tak kváskový chlieb z rážnej múky, a ovsené vločky sú určite lepšia voľba ako klasická pšeničná múka. Len nerobil by som si ich s mliekom, ale s čistou vodou. Alebo keď tak s rastlinným mliekom. A druhá otázočka: jaký je to, zmizlo mi to, jaký je to kšemelinový doplnek? Je to doplnok, ktorý vyrába firma Life Prosper. To je česká firma, s ktorou mám spoluprácu, a je to organická kremelina. Áno, keby ste to niekto chceli, tak pošlem vám link na e-shop alebo na stránku, kde si to môžete pozrieť a môžete si to potom kľudne tam mať aj objednať. Takže to by mali byť všetky otázočky a OK, ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Čiže vidíme sa takto opäť o týždeň 27. o 19:00, kde si rozoberieme znovu nejakú inú tému zo školy zdravia a nejakú inú tému aj zo školy úspechu. Tak ďakujem ešte raz za pozornosť a majte pekný večer. Čaute.